Priatelia, vítam vás na YouTube a na západoslovenskej televízii. No, dejú sa nám prevratné veci. Takže... 900 dní špeciálnovojenskej operácie a zrazu obrovské zmeny v politickom myslení toho ukrobanderovského vodcu, ktorý v kamufláži ukro prezidenta, síce už je len občanom Ukrajiny, tak teraz viete čo spravil? Že vraj a to som sa dočítal z francúzských médií. Takže on ide povoliť referendum o prevode územia Ruskej federácii. Takže 900 dní ľudia zomierali, milión mŕtvych, 25 miliónov ľudí z Ukrajiny úšlo, Ukrajina ďaleko cez 100 miliard dlhov zadlžená, zem rozpredaná, rodiny zničené. A on teraz povie po prehratej vojne, že tak keď Západ chce a Západ nám nie je schopný dodať toľko zbraní a munície, hlavne teda Američania a Európska únia, tak on, veľkomožný pán, v kamufláži ukrajinského prezidenta ide povedať, že už je veľká pravdepodobnosť, že Ukrajina vojenskými prostriedkami nedobije tie územia späť od Ruskej federácie, takže by sa teda to mohlo riešiť formou referenda počuli ste, referenda. Len tak technicky. Vlastne referendum to sú nejaké voľby. Hej, že musia nejakí ľudia prísť, hlasujú. Technicky sa pýtam. Takže v marci 2024 ukrobanderovský vodca v kamufláži prezidenta voľby nenariadil, zrušil, zakázal a 20. maja 2024 mu definitívne uplynul jeho prezidentský mandát. A teraz, on chce nariadiť vlastne referendum, že aby teda ho asi nepovesili tí jeho vlastní za to, čo by sa mohlo tam stať, keď by teda stratili to územie v prospech teda Ruskej federácie. Tak on teda, že ide byť referendum, tak ale tu je jeden veľký taký problém ústavoprávny. Takže voľby prezidentské nemohli byť, tie ďalšie voľby tiež nemohli byť, ale referendum, čo je to isté, vlastne ľudia by museli teda hlasovať a ľudia by sa museli zúčastniť v tých referendových miestnostiach teda, a využili by svoje teda právo na referendum, že teda či súhlasia s tým, aby tie územia sa... keď už, už je jasné, že Ukrajina sa nikdy nenavráti do svojich hraníc, v roku 1991 a minimálne tá strata tých administratívnych území, to je 123 000 km švorcových, Krim, Sevastopol, Kherson, Zápor, Žedonec, Luhansk, je viac, viac než jasná. Tak zrazu tento pán povedal, že ide byť referendum. No, tu je ďalší vážny problém. On, ešte keď bol ústavným prezidentom, tak v rokoch 22 a 2023 podpísal rôzne prezidentské dekréty, že je zakázané rokovať o čomkoľvek s Ruskou federáciou, čo sa týka teda tej špeciálnej vojenskej operácie a v podstate zrušili sa všetky diplomatické a iné vzťahy, ktoré by mohli nejako diplomaticky vyriešiť tento, úprimne ho nazvime, že vojenský konflikt. A zrazu obrovská zmena. Takže to, čo on zakázal vlastnými dekrétmi prezidentskými, že tam dokonca je zakázané aj vyjadrovať sa k niektorým veciam, nie že rokovať o, nejakém, o nejakej strate územia, tak on zrazu pre francúzske médium sa vyjadril, pozrite si to, že je možné povoliť referendum o strate týchto území v prospech Ruskej federácie. No to sú mi volá prevratné novinky. Lebo ak sa pozriem do histórie, keď bola 900-dňová blokáda Leningradu, to je dnešný Sankt Peterburg, nebola in, iná celkom, lebo z tej časti Ladovského, ako je jazero, ozero Ladoga, tak tam to nebolo celkom uzavreté, tak tam bol istý prístup. Ale historicky vieme, že bola 900 dní blokáda Leningradu, ale po 900 dňoch Hitlerovci začali prehrávať, blokáda jednoducho zanikla a Hitlera, dá sa povedať, zatlačili aj jeho vojska až do Berlína. Myslím, tá vojenská sila Stalinova ho zatlačila do Berlína. Tu je iná situácia. Takže tento neustávny prezident v súčasnosti občan Ukrajiny, uvidím, ako to s ním dopadne v roku 25, to sa potom na to ešte pozrieme, lebo tam sa veľmi blíži osud či už Sadáma Husajna, alebo Muharma Kadáfiho a tak ďalej. Uvidíme, ako to si dopadne, lebo toto sú vážne veci. A najprv ženiete ľudí na tej jatky, viac ako milión mŕtvych, státice zranených a ťažké poškodenia zdravia, rozvrátená celá krajina a potom vy poviete, že aby ste si zachránili nejakú politickú moc, že OK, ideme teda do nejakého riešenia, že nech ľudia rozhodnú, že nie on, nie on ako figurka prezidenta ako bábka v rukách Washingtonu a Bruselu, nie on ako korupčník, ale ľudia nech rozhodnú v referende o teda strate týchto území v prospech Ruska, lebo to je jedna z možností, ako teda rokovať s Ruskou federáciou, aby sa teda on prikryl nejakými ústavnými riešeniami, ale ktoré to je veľmi zvláštne, že niekto takto ako prezident povie, že by sa teda v referende ľudia mohli rozhodnúť, že by teda minimálne tieto časti, ktoré som vymenoval, Kherson, Záporožie, Donetsk, Luhansk a samozrejme Krim Sevastopol, že by sa stali súčasťou Ruskej federácie. A pripravujú sa v tom Kieve, viete na čo. A ten druhý summit o Ukrajine, tam už veľmi chcú, akože, aby tam bola pritomná aj Ruská federácia. Rusi sa na tom zabávajú, myslím ako ruská diplomácia, lebo zatiaľ uh, nie sú navrhnuté žiadne nejaké mantinely alebo predmet rokovaní je o ničom. Hej? Takže Rusie sa im tam ako štatisti pravdepodobne nezúčastnia. Uh, Keďže nebudú splnené základné podmienky demilitarizácia, denacácia. denacifikácia znamená aj pád banderovského kievského zločineckého režimu, lebo tak tam akože nie je možné, aby ďalej to takto fungovalo. A tu je tento problém. 900 dní vojna prehratá, nepomohla ani vojenská pomoc NATO, Európskej únie, ale dokonca Austrálie, Južnej Kória, 50 na krajin tej zlatej miliardy. USA tiež nedokážu zásobovať plnohodnotne aj izraelsko-palestinský konflikt, vojenská a aj tento rusko-ukrajinský alebo ukrajinsko-ruský, čo je, vlastne len zástupná vojna Washingtonu a NATO proti Ruskej federácii rukami Ukrajincov. Takže zločinec politický, ktorý obetoval milión a viac životov Ukrajincov, rozvrátil celú Ukrajinu, zadlžil ju na 10 ročia, rozpredal pôdu západným korporáciám, myslím ukrajinskú pôdu, rozpredal západným korporáciám, niekoľkokrát odmietol mierové rokovania a ich návrhy nie len v Bielorusku a Istambule. Na, nezabudnime na Brita Borisa Johnsona, čo sa stalo, keď povedal, že žiadne mier nebude. A teraz tu sa treba spýtať, kto nesie politickú zodpovednosť za 900 dní prehratej vojny za ekonomickú, demografickú a celkovo katastrofu tej Ukrajiny, keď mier mohol byť dávno. Mier mohol byť v marci 2022, v lete 2024. Teraz máme 3. augusta 2024, mohol byť mier pred dvomi rokmi 22 a teraz máme 24, mier nie. Mier podľa môjho názoru ani v blízkej budúcnosti nebude. Zelensky len lavíruje touto fintou, lebo to je taká finta, že aby ľudia rozhodli, že, že, teda Ukrajina príde o nejaké územie, že nie on to spôsobil. Tak vážený pán, ukrobanderovský vodca, keďže tak krásne všetkých tých banderovských vrahov tam v tom Kieve obhajujete a hlavné prospekty a všetky hlavné tie pamätníky sú na počest týchto banderovských vrahov. Vy ste mali dávno podpísať mier alebo ste mali abdikovať. A preto nesiete plnú politickú zodpovednosť za všetko, čo sa na Ukrajine stalo za posledných 900 dní. Nie len odtedy, ako ste sa v roku 2019 stali prezidentom na Ukrajine. Ale hlavne, čo sa stalo od toho 22. februára 2024. Viete, čo sa stalo? na Donbase a potom od 24. februára 2022, čo sa stalo. Čiže politickú zodpovednosť budete niesť. Ja si myslím, že budete niesť aj tú strašnú zodpovednosť, ak si to vôbec uvedomujete, pri, tom, pri tej konzumácii kolumbijského snehu, lebo nie je normálne, aby to, čo všetci vraveli na začiatku, z výnimkou istého nášho generála, ktorý ešte stále tára v tých hlavných médiách, ako teda NATO vyhrá a Ukrajina vyhrá, takéto proste nezmysly. To sú nezmysly. Ukrajina je v troskách, v rozvrate, v takých stratách, že teraz sa dá vypočítať, že to čo Ukrajina stratila za posledných 33 rokov, odtedy ako bola vyhlásená nezávislosť Ukrajiny od roku 1991, keď Ukrajina začala s nulovým dlhom, mala nula dlh zahraničný, lebo tých 15 zväzových republik, oni sa dohodli na tom OK, Ruská federácia právny nástupca Sovietskeho zväzu a 14 zväzových republik začalo s nulovým zadlžením. A ukrajinskí vodcovia dokázali Ukrajinu odpriemyselniť, zničiť demografický potenciál 52 miliónovej Ukrajiny. Z Ukrajiny ušlo viac ako pol, polovica obyvateľstva, 25 miliónov ľudí. A je katastrofa, v akej situácii sa táto Ukrajina nachádza. Takže to sú také propagandistické táraniny, ktorým možno uveria len obyvateľia ktorí sú pod silným tlakom nejakej mainstreamovej propagandy. Žiaľ Bohu, sú pod vplyvom aj v Nemecku, Švédsku, Norsku, kde tieto policajné štáty, ktoré určite by neumožnili takéto vysielanie a určite by neumožnili, aby ľudia mali aj iné informácie, ako sú tie ich policajné informácie z toho governmentu, z, toho, z tej vládnej kuchyne, aby všetci pochodovali na ten východ a aby všetci e, teda držali tú politickú propagandu. Tieto politické reprezentácie budú odsúdené za to, že tá ekonomická vojna, ktorú Západ vyhlásil, hlavne teda Európska únia vyhlásili Ruskej federácii, tak na dlhoje desaťročia pochovajú ekonomický blahobyt Európskej únie a v podstate Európska únia e, začína strácať to tempo, ekonomického nie rozvoja, ale ekonomickej dynamiky oproti juhovýchodnej Ázii a aj oproti iným častiam sveta. A to je práve preto, že sme sa stali mm, neuveriteľným vazalom zahraničnej politiky USA a práve preto, že politici oklamali vlastných obyvateľov, politici boli takí skorumpovaní, že ich mohli nielen vydierať uh, tieto, uh, uh, povedal by som, ten establishment toho západu a politici prestali robiť v prospech obyvateľov vlastných krajín. A to sa týka napríklad nielen Slovenska, vidíte, čo sa tu dialo posledných 3,5 roka, myslím, predtým, kým tam boli tieto vlády, proukrajinské, uh, pro pro lebo to neboli pro slovenské vlády. To boli noh sledi a vazali Bruselu a Washingtonu, a to boli teda pro, pro americké, pro ukrajinské vlády. Ale nie je lepšia situácia ani v takom Nemecku. Tam dokonca môžete za uh, verejné vyjadrenie, že kritizujete postoj vlády alebo kritizujete postoj istých politikov uh, k tej ukrajinsko-ruskej vojne alebo k tomu konfliktu na Ukrajine, tak môžete vyfacovať veľmi tvrdé represívne opatrenia, končiaca aj stratou slobody. Tu súhlasím s pánom premiérom Ficom, že keby tu nebol ten smer, keby tu nebola táto vládna koalícia, tak pravdepodobne takéto vysielania by neboli možné. A určite, keby tu boli tí progresívni v úvodzovkách, ale ináč degresívni, Šimečkovci a Biháriovci a celá tá, proukrajinsko by som, pro ukrajinsko-probruselská partička, vrátanie Hegerovcov a Naďovcov, tak pravdepodobne tá cenzúra na Slovensku by bola katastrofálna. Takže my sme na takom období toho všetkého, dívame sa na ten štátnoprávny rozpad Ukrajiny, ktorý príde, lebo vojensky sa to pre Ukrajinu skončí katastrofálne. Ja sa len teraz pýtam, Zelensky chce povoliť to referendum o strate ukrajinského územia v prospech Ruskej federácie aj v tých západných častiach, že oni referendum sa rozhodnú, že e, tá volinská časť a tá ľuvovská oblasť a tá halič, tam kde sú mesta Ludsk, Lviv, potom e, Ivano-Frankovsk, dole po Vinicov, Chmelnický, teda tá západná Ukrajina, aj tá referendum prejde do Polska lebo potom na čo bojovali tí ľudia. Toto všetko sa dalo diplomaticky dohodnúť na nejakej mierovej konferencii, nemusel nikto zomrieť. Ale keď sa pýtate, že na čo bojovali, no na to, aby americké koncerny západné, západné to znamená aj európske zborárske koncerny a energetické koncerny, mohli zarobiť stovky miliárd tým, že sa expresne vyrábajú zbranie, obrovských objemoch, ktoré by vlastne nemali by sa na čo použiť, keby tá vojna nebola. Teraz sa musia doplňať sklady. Vidíte, čo sa stalo? Tak 50 miliard, ktoré teda idú na Ukrajinu, tak v konečnom dôsledku in, takto. 50 miliard ide do Polska za tie staré zbranie, čo teda Polsko poskytlo na Ukrajinu všetkými možnými zdrojmi. 10, 10 miliard ide na Ukrajinu, v podstate do služieba na prejedenie. To nie je, žiadny rozvoj. Zelenský tým, že podpísal ten dekret, že už teda oni prestávajú splácať zahraničné dlhy, to je vyhlásenie ekonomického bankrotu alebo default, ako to inak nazvať, keď niekto povie, že dlhy nebude splácať. Úprimne, Ukrajina už dávno tie dlhy nesplácala. Splácali ich zahraniční investori, ktorí tam ďalej sačkovali peniaze a ďalej to udržiavali umelo. umelo. Lebo Ukrajina, na rozdiel od Ruska, Ukrajina bojovala cudzými zbraniami, za cudzie peniaze, všetko cudzie. Ukrajina vlastne dodávala len ľudí do mlynčeka na meso na tej frontovej línii. A toto je politický zločin, aby na čele štátu, ktorý kedysi bol asi najbohatší z toho sovietského zväzu a mal všetko. Mal prístup k Černému moru, mal rieky ako Dnieper, mal raketové motory, vyrábal lode elektrické, kosmické motory, vyrábal nákladná auta, osobná auta, proste vyrábal, mal neuveriteľnú materiálno-technickú bázu, tak sa e, zmenil na polnospodárskú zaostalú krajinu, ktorá vlastne je závislá od zahraničnej pomoci. Čiže oni doviedli títo politici, neverte tej propagande, tá propaganda padne raz, dva, tri, keď sa skončí vojna. Vojna ešte bude chvíľku trvať, lebo Rusia sa neponáhľajú. Rusi, keďže si zvolili stratégiu, znova to počerkujem, strategického opotrebovania, nielen ukrajinská armády, tá je zničená, myslím, munícia a zbranie, lebo sa dodáva západná munícia a západné zbranie, ale strategické opotrebovanie Ukrajiny, NATO a Európskej únie, Európska únia skončí po tejto vojne tak energeticky vyčerpaná a ožobráčená, že všetky tie vysoké ceny potravín, energií, súrovin a toho všetkého sa premietnú do veľmi zložitej ekonomickej situácii obyvateľov Európskej únie. A tu sa znova treba spýtať, ako je možné, že politici dokázali takto oblbnúť vlastných obyvateľov a ľudia veria tej propagande. Veria propagande, ako keby Putin išiel zabrať Norsko, Švédsko, alebo Dánsko, alebo Nemecko, takéto nezmysly v západnej Európe sa stávajú ako na denom, denom ako v tom páse, aby mohli oni ďalej eskalovať vojenské napätie, aby sa mohli ďalej uzatvárať tieto zbrojárske kontrakty, aby sa ďalej mohlo zbrojiť že my nepotrebujeme zbrojiť. My potrebujeme mier a potrebujeme rešpektovať isté nielen medzinárodné právo, ale aj zásady tej medzinárodnej alebo svetovej diplomácie. Tam, kde majú Američania, povedal by som, svoje národné záujmy, tak Rusi sa im do toho nestarajú. A Rusi jednoducho si porobia poriadok na svojich hraniciach, na územiach, ktoré boli už od Niektoré z tých území už boli od polovice 16. storočia ruskými územiami a od druhej polovice 18. storočia v čase, keď USA len mali čo, nejaké bostonské pitie čaju, Boston Tea Party 1773, potom mali nejaké vyhlásenie nezávislosti 1776, potom mali nejaké 1783 články konfederácie, to ešte len také ústavnú tam tvorili a bol to len taký úzučký pás pred 240 rokmi. Taký úzučký pás z takých kolónií, bývalých britských kolónií, po Atlantickom oceáne. A odtedy, uh, vtedy vzniknuté Spojené štáty americké 1776, uh, viac ako z 10 násobili svoje teritorium a svojimi výbojmi, ale veľakrát aj kúpili niektorú územia, ale boli tam aj výboje, Uh, napríklad od Napoleona kúpili. Hej? Od Španielov niečo kúpila, ale bola tam aj španielsko americká vojna. Ale potom tam boli napríklad kúpy, potom tam bola veľká, viete ktorá, mexicko americká vojna. A tí Američania sa krásne akože rozšírili a dá sa povedať, že definitívne po roku 1850 už vznikali štáty aj pri, pri Tichom oceáne, tam ako je Kalifornia, Oregon a štát Washington. A potom 1876 dokúpili od ruského cára Aliašku. Hej. Takže Amerika zväčšovala svoje teritorium. Rusie sa im do toho 200 rokov nestarali. Uh, my sme zabudli na jedno veľké výročie. Teraz prednedávnom bolo 80. výročie Bretton Woods. Ak vám to dačo hovorí, tak síce bolo to ešte počas druhej svetovej vojny, ale tam už vlastne začal sa tvoriť, nazvem to ten menový systém. Ten Bretton Wood je na severovýchodnom pobreží USA. tam sa vlastne dohodli na tom, že v budúcnosti bude rezervná mena a to v rezervnom menom celosvetovou bude americký dolár. A kým ešte predtým bolo také niečo, že ten dolár sa menil, teda jeden dolár bol nejaká, nejaká hodnota zlata, potom už definitívne za Nixona prešli od zlatého štandardu len k tomu, že začali tlačiť papiere, myslím americké doláre nekontrolovateľne a preto majú teraz USA 35 biliónov, alebo ak to chcete v amerických číslach 35 triliónov amerických dolárov, v podstate štátny dlh USA. To sú šialené peniaze, lebo Spravovanie a obospodarovanie toho dlhu a vôbec toho, tých úrokov a toho všetkého dáva veľmi ťažkú ranu americkej ekonomike. No a práve takéto, ako by som povedal, avantúry, ako američania vymysleli na tej Ukrajine od roku 2014, vojna nezačala vo februári 2022, tak práve tieto avantúry umožnili americkej ekonomike sa pozviechať, americkej ekonomike umožnili niektoré dlhy zmazať, a hlavne e, umožnili im, aby iní sa stali ich vazalmi a dlžníkmi a oni sa stali veriteľmi. Amerika touto vojnou, e, aj keď ju z jednej časti prehrá, ale na druhej strane no, túto vojnu na Ukrajine vyhrá vo vzťahu k Európskej únii. Amerika touto vojnou zničila a ďalej ničí svojho najväčšieho ekonomického konkurenta, Európsku úniu. E, už v Nemecku už keď tu média píšu oficiálne, že 37%, 37 podnikov, myslím, z tých odvetví priemyselných z Nemecka, chce odísť, a to prevážne do USA, kde sú niekoľkonásobne lacnejšie tie hlavné energetické suroviny, hlavne plyn a ropa. A to je základ to, aby si boli konkurencieschopní vo výrobe. To znamená, že to priemysel, Nemecka pokračuje. Keďže najsilnejšia ekonomika Európskej únie je Nemecká, bude to mať dopad na všetkých, aj na Slovensko. A zásadný dopad. No, keďže naši, ako by som to povedal, v úvodzovkách priatelia, ale banderovci a zločinecký banderovský politický kievský režim nikdy nebol našim priateľom, nikdy. Oni si hrajú sami na seba, ale hlavne to skorumpované politické vedenie e, rieši ten, tú situáciu tak, ako to riešilo, že nás teda odstavili od toho tranzitu tej ropy, minimálne tých 40%, kde, už to vieme oficiálne, Európska únia si vymyslela, že dáme sankcie na ruskú spoločnosť Lukoil a tých 40% tým pádom nebude môcť sa tranzitovať. Ruskej ropy, ktorá je platená, ktorá, kde sú zmluvy, nebude môcť byť tranzitovaná do na územie Slovenska a na územie Maďarska, čo nám spôsobí miliardové ekonomické škody a samozrejme postihne tú našu životnú úroveň. A Denis Košmihal, ukrajinský premiér Banderovský, sa jednoducho len rehoce, že veď oni majú to schválené Bruselom a Európskou komisiou, lebo Európska komisia vyjadrila plné pochopenie pre, pre takéto niečo. Čiže oni by to nikdy nespravili sami od seba, lebo sami od seba by sa nepripravili o tie obrovské zisky za tie platby za tranzit a navyše na čo by si ničili diplomatické, ekonomické a iné vzťahy s tými, povedal by som, dvomi susedmi, ako je Slovensko a Maďarsko. Takže Európska únia ďalej pokračuje v rujnovaní vlastných ekonomík, v rujnovaní životnej úrovni obyvateľstva pre politické ciele USA lebo Brusel nemá žiadne politické ciele a Brusel už nemá ani vlastnú diplomáciu, lebo to nie je diplomácia, ak vy poslušne robíte ako vazal USA to, čo naprogramovala zahraničná politika USA, takže Európa v žiadnom prípade nemá šancu výjsť úspešne teraz ekonomicky z tejto vojny. Keďže sankcie z dôvodu, že máme politických zločincov v Európskej únii, tak sankcie na Ruskú federáciu budú pokračovať. my budeme kupovať zbytočne drahé suroviny cez pol zeme, dajme tomu z USA alebo z iných poza My budeme zbytočne, no pre nás je to zbytočne a škodlivo a trestuhodne platiť vysoké ceny, aby sme pchali naše peniaze do vreciek amerických, veľkých, či už alebo energetických akože firiem, lebo naši politickí vodcovia, ktorí by mali hajiť naše záujmy, tak oni už sú takí, povedal by som, v tej rétorike proevrópskej, proukrajinskej, probrusalskej, provašingtonskej, že jednoducho tu je naozaj trestuhodné, aby my sme si zničili niečo, kde máme najekologickejšiu dopravu a tá je potrubím. Určite nie tankermi spoza konca druhého, takto okolo Zeme Gule. Na jednej strane vykrikujú eko, Green Deal a všetky možné dekarbonizácia a potom, kde nám to najlacnejšie tečie a najekologickejšie, tak to zlikvidujeme a budeme voziť tankermi či už ropu alebo plyn naozaj, že spolu gule, čo určite nie je ekologické a čo je, je trestuhodné, že takýmto smerom akože Európska únia nás tlačí. Takže po 900 dňoch špeciálne vojenské operácie my sme sa dozvedeli, že už ten ukrajinský vodca v kamu prezidenta, aby dosiahol nejaký politický výsledok, Myslím teraz ten politický výsledok, že e, oni chcú silomocou nejakú ďalšiu mierovú konferenciu o Ukrajine v novembri 2024 a musia tam volať čo predložiť. Tak on teraz e, hrá takú šachovú partiu, že teda referendum by ľudia na čo odsúhlasili, nejaké, nazvem to, straty pre Ukrajinu, ale nejaké teritoriálne zisky pre Ruskú federáciu. Neviem si, tu, neviem si to dobre predstaviť, že kto by zadefinoval, že aké percentá, aké územia by teda Ukrajina mohla odovzdať Ruskej federácii na základe referenda a ako inak takýto krok nazvať ako vlasti zrada. Lebo ak ste chceli nejaké územia odovzdať, tak ste ich mohli odovzdať pred 900 dňami a Ukrajina mohla byť v oveľa lepšej kondícii, ľudia mohli žiť, mohli byť zdraví a tá situácia, ktorá sa vytvorila teraz a situácia sa bude zhoršovať. Situácia na Ukrajine sa nebude zlepšovať. Tam, keby sa situácia zlepšovala, tak Ukrajinci by masovo sa vrácali na Ukrajinu a bojovali by za Ukrajinu. Ale tu budú vykrikovať po celej Európe, aký, aký je ten zlý, hen ten zlý, Putin je zlý, tamten je zlý, ale tak prečo nejdete zomierať za tú Ukrajinu? Prečo ste pod tou propagandou? Prečo jednoducho všetky ľudské hodnoty a <coughs> najvyššou ľudskou hodnotou je čo? Život. A zrazu vy po Európe budete to vykrikovať, vyskákovať a budete tú Európu energeticky, ekonomicky aj inak vyžierať. Myslím teraz ako... Tá štátna propaganda robí všetko preto, aby obyvateľia iných krajín mali väčšie práva a aby štát diskriminoval vlastných obyvateľov. Lebo aj my máme v článku 12 ústavy, že všetci sme si rovní, rovnaké práva, každý rovnako, rovnako, rovnako. A zrazu niekto len ten, kto je protiruský, tak ten má väčšie práva. A niekto, kto je proukrajinský, tak má tiež väčšie práva, ale to nie je v poriadku. Nie je v poriadku to, aby my sme boli použití ako vojenské baranidlo proti Ruskej federácii, lebo my, a teraz bavím sa my ako Slovenská republika, nemáme čo hľadať v žiadnom vojenskom konflikte nikde na svete, my tam nemáme žiadne ani geopolitické, ani iné strategické záujmy. My dokonca nijako nezmeníme výsledok tej vojny, my ako Slovenská republika, ale tie obete, ktoré prinášame ako Slovenská republika, ako obyvateľia Slovenska, ktoré prinášame, tak sú neuveriteľne veľké za to, aby bohatli zbrojárske a energetické koncerny či už v Európe, ale hlavne v USA. A je neuveriteľné to, že tváriť sa, že americká politika, alebo americká zahraničná politika, ktorá vlastne zničila vzťahy s Ruskou federáciou, a teraz sa bavíme o tých hlavne ekonomických vzťahoch, čo bude mať ďaleko siahle dopady, ktorá zničila všetky ďalšie vzťahy Európskej únie, alebo napríklad aj Slovenska, takže táto americká zahraničná politika je nám bližšia, tak je to nezmysel. Amerika bude vždy ďaleko od nás, Amerika bude si hájiť svoje záujmy, záujmy, nikdy je na nás nebude záležať. Američania, myslím teraz ako americkí politici, kedykoľvek Slovensko, Európu, Východnú Európu obetujú v prospech svojich záujmov, aby poškodili Ruskú federáciu a zároveň poškodili aj nás. Už to treba pochopiť. My nemáme čo hľadať v tejto vojne. My nepotrebujeme sa zúčastňovať žiadnej vojny. A všimnite si, ak sa rozpráva o miery, tak vyše 800, takmer 900 dní sa, tak to si vlastne boli nejaký štváč, že vy chcete mier. Teraz, keď zistili títo politickí zločinci v Európe, v Washingtone, v Bruseli, že vojnu prehrávajú, tak už aj oni načrtujú, že a tak poďme rokovať a poďme podpisovať nejaký mier. A prečo ste to nechceli podpisovať pred 800 dňami, pred dvomi rokmi? Prečo ste to nechceli podpisovať? Prečo ste tých ľudí hnali do tej vojny, keď bolo jasné, že vojnu nad atomovou veľmocou nemôžete vyhrať? a nemôžete ju vyhrať ani konvenčnými zbraniami, ak sami ako hlupáci ste si uvalili sankcie na lacné ruské súroviny a na lacné ruské zdroje fosilné paliva. Takže keď my budeme mať drahú ropu, plyn, drahú železnú rudu, proste všetko drahé, keď my budeme mať vlastne odpremyselňovanie tej materiálno technickej bázy, že naše odvetvia typu strojárenstvo, oceliárstvo, železárstvo, proste všetko, všetko pôjde preč, tak ako vy chcete v tej Európe vyrábať zbranie, ako chcete poraziť tú Ruskú federáciu, ktorá všetko toto má. A čo je na tom najlepšie? Za tých 900 dní vojny dokázala mnohonásobne zvýšiť výrobu munície a výrobu tej zbrojnej techniky, aj, aj ťažkej techniky. A ukazuje sa, že aj v tej najmodernejšej forme vojny, hlavne v tej vojne dronov, lebo ja si myslím, že túto tú vojnu počasie rozhodne vojna dronov, a blíži sa zrútenie toho ukrajinského frontu, lebo nekompromisne ten ukrajinský front sa rúca. To, čo oni tam budovali, v podstate nedobytné opevnenia za 8 rokov od roku 2014, tak pomalečky padajú tie opevnenia, rúca, rúca sa tá frontová línia a Ukrajinci ani s vypetím obrovských síl nie sú schopní akože to Rusko zadržať, alebo inak nie sú schopní Rusom spraviť také straty, aby mohol, aby teda ten, ten útok, akože nejakým spôsobom zastavili. Ukrajina krváca ako štát, je v strašnej situácii. Ruská federácia vyhráva aj vojensky, aj ekonomicky. A ja som zvedavý, ako sa my poučíme, my teraz ako Slováci a naša slovenská politická reprezentácia z tejto situácie, lebo tie škody, ktoré nám či už predtým tí politici za posledných 3,5 roka priniesli, alebo aj Európska únia, ktorá vyslovene dala zelenú zločineckému banderovskému kievskému militantnému represívnemu režimu, aby nás poškodil v miliardách, nás ako Slovenskú republiku, kde my sme im pomohli v zbraniach, v munícii, v palive. Dodávame im dokonca 10 paliv, dodávame im 17 elektriny na Ukrajinu. Pomáhame im humanitárne, pomáhame im, že sme viac ako 100 000 ľudí tu príchylili za maximálne výhodných podmienok a kde náš štát to platí, čiže občania Slovenskej republiky to platia, neplatia to tí politici. Politici sa so naválali vysoké platy, ale platia to tí bežní ľudia. Ľudia, vy to platíte aj tým, že si kúpite základné potraviny a máte tam DPH, kúpite si nejaký výrobok a tá daň, to DPH ide do štátu a potom politickí zločinci tie peniaze navalajú na Ukrajinu. Nezabudnite, keď sa tu rozdával majetok všetkých, majetok Slovenskej republiky, majetok armády Slovenskej republiky a ten holohlavý zločinec za to ešte nenese žiadnu zodpovednosť, len preto, lebo má čo má krytie od odpohľotenej ambasády a má krytie také. Vždy sa v slovenských dejinách volá ako našlo dosť zradcov. Predtým to boli rôzny rôzne prouhorské skupiny, alebo rôzne, povedala by som také, kde sa odnárodnili. Potom to boli rôzne skupiny, ktoré hájili, alebo riešili Čechoslovakizmus, to bola vyslovene nepriateľská ideológia Benešovská, čechoslovakistická, ktorá v podstate potláčala ako také všetky práva slovenského národa na území Československa. A dnes, žiaľ Bohu, sa nejaký fašizmus tej Európskej únie pretláča do, takého, do takej formy života, že už ľudia ako keby otupeli a ľudia ako keby to prestali vnímať. Ľudia ako keby si stále mysleli, že ich sa to nedotýka. No vás sa to dotýka, ak potraviny zdražili o 100%. A to za posledné tri roky zdražili. Vás sa to dotýka, ak zdražilo drevo, železo, niektoré veci o viac ako 100%. A to má vplyv na stavebníctvo a na ďalší rozvoj. Ako je možné, že ľudia sa prestali zaujímať? o to, aby ich politickí zločinci aj v Európskej únii nemohli okrádať a nemohli ničiť im ich normálny život. Lebo nie raz som povedal jednu základnú vetu. Úlohou politika by malo byť to, aby tí voliči, ktorí ho zvolili a tí obyvateľia, ktorí sú tam, tak aby mali lepší život, šťastnejší život, zdravší život a bezpečnejší život. No a teraz zločinci z Bruselu nás tlačia do vojny s Ruskou federáciou, zúčastňujú sa ekonomickej, ale aj vojenskej fázy tej vojny na Ukrajine, čo nás bezprostredne poškodzuje. A na čo sú nám takíto politici? Oni všetci sú tam voláko poprepájaní a všetci tam zahlasovali za vyše 400 hlasov, dostala Ursula a bola zvolená znova za šéfku EK, Európskej komisie. Ale veď ona nehájí záujmy bežných obyvateľov Európskej únie. Ona zahájí záujmy nejakých nadnárodných cudzých elít, nejakých koncernov, nejakých, nejakých som, globálnych skupín, ktoré majú absolútne iné ciele a iné záujmy, ako by mala hájiť tá Európska komisia tých bežných ľudí. Kde sme sa dostali s týmto svetom? Že v roku 2024, keď jednoznačne poznanie ľudí, malo byť na najvyššej úrovni. Dokonca prísun k tým informáciám je neuveriteľne veľký a asi nie je obdobia, že by bola väčšia informovanosť, ako sme teraz v tejto dobe. A ľudia majú možnosť zistiť tie všetky informácie. A zrazu my sme ako keby podľahli všetkým možným propagandám, Viete, politikom sa nemá veriť. Politiku, politici sa majú kontrolovať. Ale ako je možné, že títo politici ďalej konajú proti záujmom ich voličov, konajú proti záujmom tých bežných ľudí, a len úzke partičky tých stranických skupín, to sa bavíme o pár tisícoch ľudí a ich príbuzne a tak ďalej, tí profitujú z tých, uh, z, tých by som, z toho politického smerovania. Ale je to celé zvrátené. Je to celé nenormálne, aby drvivá, väčšina ľudí doplácala na to, že niekoľko tisíc, možno desať tisíce ľudí profituje na nešťastí ďalších 5 miliónov ľudí. A keď to zoberieme v tom veľkom, tak pár desiatok tisíc ľudí v Európskej únii ničí životy a blahobyt a normálny ekonomický bezstarostný život, ale aj zdravý život 400 miliónom obyvateľov Európskej únie. Ako je možné, že to, čo začínalo krásne, najprv to bolo nejaké európske združenie pre uhlie a ocel, potom nejaké európske hospodárske spoločenstvo, tak sa vytvorila z EÚ istá politická klika a istý politický formát a mechanizmus ktorý rujnuje a ničí akékoľvek iné názory. Nedodržiavajú sa základné právne dokumenty Európskej únie, ani, ani charta EÚ, základných práv. nedodržiava sa Európsky dohovor o ľudských právach. Potláčajú sa opozičné iné názory uh, uh, o tých úchylných ideológiách, kde sociológia prevážila nad biológiou. Ja teraz myslím to, že sociologicky tam bude niekto vám vysvetľovať, že je 100 pohlaví, ale biológia vám povie, že sú dve a viac ich není. A ak niekto mi povie, že koľko je, tak sú len dve, je muž a žena. Dovidenia. A to ostatné sú len akože psychické diagnózy. Ak sa bavím o pohľaviach, potom to ostatné sa chote debatovať do tej sociologickej roviny. A všetky tieto veci, strašidelnosti, ktoré vidíte, čo sa deje na tej letnej olimpiade v Paríži. Niekto, kto je muž, si povie, že on sa cíti ako žena a mláti tam ženy, hoci on je muž. A ja sa pýtam, a kde ste vy tie feministky? Kde bránite vy tie práva žien? Veď to je až strašné, čo sa deje, že ten progresivizmus v úvodzovkách ale je to najstrašnejšia forma neomarxizmu a degresivizmu. Pripustil takéto niečo, že nenormálnosti západného sveta sa, povedal by som, nazývajú, ale nie, že sú, sa nazývajú, oni sú akceptované, ako keby to malo byť. Napriek tomu, že ľudia sa proti tomu búria, napriek tomu, že všetky tieto prajdové, viete, tie dúhové somariny, Putin mal jednu dobrú vetu. Dospelí ľudia, sú dospe ľudia, ale nedotýkajte sa nám detí. To je veľmi dôležitý moment, aby aj my sme si uchránili a hlavne formou školstva na Slovensku, základné, stredné, ale aj vysoké školstvo, lebo vidíte, čo títo progresivisti robia na Slovensku a vidíte, kam to smeruje. A keď budete... Čím ďalej sa stáva jedna vec. Vysokoškoláci, 20-24 roční, si veľakrát nerozumejú so svojimi rodičmi, ktorí majú o 20-25 rokov viac a zrazu to ide to progresivistickou líniou a ako keby, ja sa pýtam, ako keby zlyhala výchova. Ale výchova nie len na školách, nie, výchova nie len uh, v rodine, ale ako keby zlyhala celá tá výchova uh, spoločnosti, lebo médiá a hlavne mainstream, alebo tie, MBM, média bývalého mainstreamu, tie úplne deformovali myslenie ľudí. Ľudia ako keby strátili jednoduché kritické myslenie, že isté zvrátenosti budú vždy zvrátenostiami a nemôžeme to považovať za normálne. A tak, ako sú tie zvrátenosti na tej olympiade v Paríži, tak je to, ako je to na rôznych prajdoch, tak takisto sú tieto zvrátenosti aj v tomto ukrajinsko-ruskom konflikte, ktorý je len zástupná vojna USA a NATO rukami Ukrajincov proti alebo ukrajinského štátu proti Ruskej federácii. A tu my sme ako keby nevoľníci, niekedy ľudia. Niekedy rozmýšľam, že čo sa zmenilo od čias či už nevoľníctva alebo poddanstva. Však podánstvo bolo, ak sa pamätám, zrušené na území Slovenska pred 175 rokmi. Boli nejaké marcové zákony, hej. Viete, čo sa vtedy dialo, tie revolučné roky 1848-1849. Nevoľníctvo, to bolo zrušené ešte, dávnejšie Jozef II a tieto. Ale pri tých možnostiach, ktoré máme v roku 2024, pri tých možnostiach vzdelávania sa, získavania informácií. Pri tých možnostiach, kde človek môže cestovať, môže porovnávať, môže jednoducho nasávať to všetko nádherné, čo je po celom svete, ale aj na Slovensku. Aj na Slovensku sú neuveriteľné krásne zákutia a neuveriteľné krásne ľudia, pracovití ľudia, vzdelaní ľudia a ľudia, ktorí boli schopní sa presadiť po celom svete. A Naši politici ako keby nevedeli vyťažiť ten potenciál, tú synergiu z toho Slovenska, lebo aj 5,4 milióna obyvateľov, keď začnú ťahať za jeden povraz, tak dokážu, povedal by som, neuveriteľné veci. Je to celé aj o tej istej spolupatričnosti, pochopení. Nie sú vzťahy medzi ľuďmi také, aké boli. Kde sme sa to dostali, že... Pamätáte sa, keď ľudia štrngali a chceli zrušiť teda ten socializmus, alebo republika sa volala, volala, že Československá socialistická republika, a mnohí z nich teraz neveria vlastným očiam, hlavne tí starší ľudia, že kde sa dostali. A nemyslím si, že si takto predstavovali slobodu. Ale aj tá sloboda, napríklad v tom čase, v 89. aj v Rakúsku, alebo aj v Anglicku, alebo dokonca v USA. A teraz myslím, celková tá sloboda, aj tie ľudské práva, ako keby boli normálnejšie. Teraz sa to všetko po migrant štilo, po moslim štilo, všetko sa dostalo do nejakého prajdu LGBT, do výmeny obyvateľstva, kde vy keď máte nejaký svoj pôvodný slovenský názor, vy keď máte názor a chcete povedať niečo o slovenských dejinách, keď chcete povedať ako svoj názor, tak zrazu ste utláčaní, perzekovaní, diskriminovaní. A, ale ešte stále treba povedať, že keďže PSK prehralo voľby, vyhral smer, tak tá situácia je výrazne, výrazne lepšia, ako by bola, keby to PSK bolo zvýťazilo. Lebo práve preto, že v tých ak to tak môžem povedať, v úvodzovkách, v západných demokraciách. To znamená, to sú tie demokracie, ktoré sú či už v Nemecku, alebo v Švédsku, alebo v tých oblastiach tam západnej Európy, tak zdrazu sa, alebo aj vo Francúzsku, veď tam sa stávajú z toho policajné štáty. Nerešpektuje sa vôľa obyvateľov, nerešpektuje sa to, čo by malo byť normálne a niekde sme sa dostali nesprávnym smerom politici z nejakého dôvodu začínajú veľakrát presadzovať nenormálnosti, úchylnosti a úchylné ideológie a tvária sa, že to je progresívne, že to je moderné a tak a proste, že to je akože, že to tak má byť. Nie, nemá to tak byť. A takýmto spôsobom nastal po tisíc rokoch úpadok Rímskej ríše aj keď tá upadala posledných 200-300 rokov, ale v tom, v tom období e, čas plynul pomalšie, ale ríša, ktorá 1000 rokov existovala od založenia Ríma, mesta Ríma, až po ten rok 476, keď teda Germáni a Odokar rozvrátili to všetko tam, viete, ako to tam všetko dopadlo v 5. storočí, a potom sme sa dostali, dá sa povedať, z toho stredoveku až po ten novovek, naozaj na ďalších tisíc rokov do obdobia temna. A obávam sa, myslím ako spoločnosť aj v tej Európe, A obávam sa, aby sme sa do nejakého obdobia temna nedostali po všetkých týchto, lebo toto je znakom úpadku spoločnosti, lebo takéto podobné príznaky boli aj v tej rímskej ríši, napriek tomu, že to bolo 1500 rokov dozadu, keď, upad, keď, zanikla a rozpadla sa rímska ríša. Aj keď predtým ešte, ešte aby sme nezabudli, ďalších 1000 rokov existovala tá východ do rímska ríša, byzantská ríša, až do roku 1453, keď padol carý hrad Konstantinopol, pomenovaný po tom rímskom cisárovi. A až potom, keď ho teda osmani dobili a tá do rímska ríša definitívne padla, Nezabudnite, boli to kresťania. Až potom tí moslimovia ovládli Konstantinopol. Dnes je to hlavné mesto moslimského štátu Turecka, Istanbul. A všetky tieto, povedal by som, degradácie, všetky tieto ideológie sú jasným príznakom zániku istej spoločnosti, zániku istého myslenia a možno, ak by nastali nejaké politické zmeny, alebo dostali by sa do čela ľudia, ktorí sa neboja, ľudia, ktorí vám budú hovoriť pravdu taká, aká je a neboja sa, že stratia nejakú politickú stoličku alebo nedaje Bože prídu o nejaké peniaze. Peniaze sú veľmi dôležité, keď ich nemáte, keď ich nemáte že vôbec, tak tedy môžu byť dôležité. Ale ináč peniaze uh, uh, v našej spoločnosti sa im da, prikladá príliš zbytočne, veľká, príliš zbytočne veľký dôraz. Jeden zo znakov úpadu tejto, úpadku tejto spoločnosti je aj to, že spoločnosť sa strašne materializovala. Auto na leasing, dom na hypotéku, zariadenia, terénne úpravy, záhrada na ďalšiu hypotéku, a spotrebný úver na to, na to. Ľudia aj na Slovensku začali žiť na dlh, a vlastne ich súčasný život idú ďalších 30 rokov splácať. A stali sa otrokmi bank. Ako náhle sa stanete otrokom bank, tak nastala situácia toho, že ako otrok sa bojíte, že prídete o váš majetok. O tu je terénne úpravy alebo ten bazén v záhrade. Prídete o dom alebo, alebo nebudete vedieť splácať leasing. A tým pádom musíte byť poslušní a musíte rešpektovať to, čo vám politickí zločinci vlastne v Európskej únii nariadia, lebo oni sa tak rozhodli, aby vás ďalej ničili, aby vás ďalej zotročovali a aby vás obmedzovali a poškodzovali vo vašich základných ľudských právach a slobodách. Takže, keď zločinec v Kieve sa rozhodol, ako sa politicky zachrániť, ako politicky prežiť, tak teraz zrazu je možné referendum o strate územia Ukrajiny, čo predtým tým 900 dní bolo nielen v rozpore s ústavou, ale aj v rozpore s jeho ním vydanými a podpísanými prezidentskými dekretmi, že ani centimetr ukrajinského územia sa teda nemôže prenechať v Ruskej federácii a budú bojovať dokonca do roku 1000, za hranice do roku 1991. Teraz, keď už prehrali všetko, a pozdravujem tých generálov, tých hlavných mainstreamových médiách, ktorí tam klamali dva roky a tvári sa, že sú vojenské analytici. Oni vedia, ako to dopadne. oni to už vedia. Len budú ešte tárať a budú hajiť tú propagandu. Ale ak chcú, kľudne sa môžu prísť porozprávať. Bola by to veľmi zaujímavá debata, tak pozývam vás, pán generál. A môžete mi tu porozprávať o tých vojenských víťazstvách toho NATO a tej Ukrajiny, lebo ruská ekonomika sa nezrútila, obchod sa nezrútil. Rusko je viacej potravinov sebestačné a potravinovo bezpečné ako ktorákoľvek iná krajina Európskej únie. A oproti nám, myslím teraz oproti Slovenskej republike, Rusko má všetko a my z toho veľakrát nemáme nič. Rusko má ropu, plyn, také množstvo potravín, pšenica, kukurica, Ovoci zelenina, že my si to na Slovensku neviem ani predstaviť. Preto dovážame 800 až 1000 kamienov denne potravín, lebo tam nás dopracovala tá zločinnosť tých politikov v Európskej únii, že aby my sme ešte museli aj potraviny dovážať. Myslím teraz na Slovensko. A také základné, ako je cibula, zemiaky, mrkva, ktoré si tu vieme sami dopestovať, sami sa vieme dopestovať obilniny a keď som bol teraz v Švédsku, tak som si uvedomil, že oni sú ešte stále bohatá krajina, alebo majú neuveriteľné zásoby dreva, ale majú pôdu, hlavne ten juh Švédska, a je to obrovská, Švédsko je viac ako 10-krát väčšie ako Slovensko, a ten juh Švédska, to je nekonečná pohospodárska krajina, kde sa naozaj pestuje všetko, čo som videl na vlastné oči. A tam bežne vidíte aj tie kravy. Po tých lúkach, po tých pastvinách. A kilometre, kilometre. A vidíte jednu zaujímavú vec. Ak u nás je hobby, že niekto si chová mačičku, alebo psíka, tak tam na, tých, na, tých, na tom rurálnom prostredí, tam na tom vidieku, tam každý piaty si chová koňa. Kvoň potrebuje, alebo koní, kone, ako koníkov si tam akože chová. A tam každý, Kvon potrebuje veľký priestor. Kvon je veľmi náročné zviera. To nie je mačička, ani psík. A kvon potrebuje veľkú starostlivosť. Napriek tomu títo ľudia kone tam chovajú, ale neuveriteľné, tam je rozvinutý aj ten hovedzi, ako ten, to, to dobytkárstvo, alebo ten priemysel, tá živočišná výroba. A tak som rozmýšľal nad tým, že oni sú ešte stále na tom lepšie, lebo majú aspoň tie potraviny vlastné. A my máme čo? Na základe pokynov zločincov z Bruselu máme zanešváradenú obrovskú časť našej krajiny repkou olejnou pre vymyslené biopaliva. Máme zanešváradené rôznymi, povedal by som, kultúrami alebo monokultúrami, ktoré nie sú potrebné v takom množstve pre obyvateľov Slovenskej republiky. A mnohé z tých vecí, ktoré by sme si mohli dopestovať, tak sa vytvorilo to tak, aby my sme mali niekoľkonásobne nižšie dotácie, a to nám spôsobili tí eurokomisári z KDH, zo Slovenska, že či už švedsky, francúzsky alebo iný, alebo aj polský potravinári a ponospodári dostávajú trikrát, niekedy viackrát vyššie dotácie, ako dostávajú slovenskí. Samozrejme v tejto deformácii, ekonomické deformácii, alebo dotácie, to je ekonomická deformácia, tak v tejto ekonomickej deformácii veľakrát naši polnohospodári nemôžu úspešne konkurovať, lebo som aj rozmýšľal nad tým, že nie je to len o pracovitosti niektorých tých ľudí, ale nie sú vytvorené rovnaké podmienky, myslím, tie ekonomické podmienky. Nie je tu férový prístup. A v tomto nás zase Európska únia oklamala, v tomto nám Európska únia zase vytvára nerovnaké podmienky. A povedzme si to takto. Európska únia nám už viacej berie, ako dáva, ale dáva nám to vlastné, aby sme si to povedali tak, ako to je. A tým, že nás Európska únia teraz aj pripravila o 40% tranzitu ropy cez Ukrajinu, ropy, ktorá je platená a ktorá nám tu bola 60 rokov dodávaná z Ruskej federácie, a tým, že nás Európska únia vtiahla do ekonomickej aj horúcej vojny s Ukrajinou, tak nás poškodila na dlhé roky. A tieto škody budeme znášať dlho a uvidíme, bude sa blížiť nejaká transformácia, nielen Európy, možno sveta. Máme rok 24. Ešte budú tieto otrasy 25-27. Uvidíme, či Európska únia prežije rok 2030, lebo je tu jedna obava, keď sa skončí táto vojna, myslím teraz ukrajinsko-ruský konflikt, vojenský, ak Rusi budú kategoricky trvať na tom, že od Ústia Dunaja až po Charkov, od Odesi až po možno Sumy a celá tá Novorosia, Novorusko, a Novorusko to je od Izmailu, od Ústia Dunaja, Odesa, Mikolájev, Herson, Záporožie, Doniec, Luhansk, Dnepropetrovsk, Záporožie, tak ak bude celá táto oblasť Ruskou federáciou a to Ukrajina príde o 200 tisíc km štvorcových, Ukrajina sa stane, povedal som, vnútrozemským štátom, uvidíme, ako dopadnú tie západné oblasti Ukrajiny. Vy veľakrát hovoríte, že kde to je, no ono to príde, len vydržte. Ani druhá svetová vojna sa neskončila po mesiaci. Trvala od roku 1939 do roku 1945. Táto vojna trvá zatiaľ 2,5 roka, 900 dní. Myslím ten rusko-ukrajinský konflikt, zástupná vojna USA a NATO proti Ruskej federácii. A vyčkajte, uvidíte, keď to bude tých 5-6 rokov, a to je presne ten 27-28, že ako sa na novo začnú rozdávať karty a uvidíte, v akej budeme ekonomickej situácii. Uvedomujú si ľudia, že banky vlastne sa zrušili tie fixácie a to úročenie, keď bol úrok 0,87 a teraz je 2,9, tak uvedomujú si ľudia, že im sa zdvojnásobila, niekde aj strojnásobila výška tej mesačnej splátky na hypotéku a že dostávajú sa do situácie, keď všetko strašne zdraželo a to nemuselo byť. My sme mohli byť v kľude, v miery a ekonomicky sme mohli spolupracovať. Ale pre politické cieľe zločincov z Bruselu a z Washingtonu, ktorí si tu vychovali týchto zradcov, ako povedal Soros, alebo Soros, kto chcete, ale George Soros povedal krásne, vy už nepotrebujete tú krajinu vojensky dobiť. Vy si stačí, stačí že si vychováte istú skupinu politických zradcov, Tie si kúpite veľmi lacno a potom si môžete robiť s tými krajinami, čo chcete. V tomto sa George Soros nemýlil. Je to najväčší nepriateľ nielen Slovenska, ale asi aj drvivé väčšiny bežných, normálnych a zdravých ľudí. Takže, priatelia, majte sa zatiaľ krásne a používajme zdravý rozum na to, aby sme sa mali lepšie, zdravšie a hlavne bezpečnejšie. Pozerajte ma na telegrame Miroslav Kámenský, Telegram, ale aj YouTube Západoslovenská televízia. A na záver chcem ešte pozdraviť dva telegramové kanály, a to je Robert z Jekaterinburgu Ural, telegramový kanál Ural. Robert, pozdravím vás do Jekaterinburgu, to je najväčšie mesto na Urale. A aj telegramový kanál Miro Del z Moskvy, oni dávajú vynikajúce veci z tých ruských reálí a tým, že žijú v Ruskej federácii, tak dokážu popisovať tieto tieto veci, ktoré sa dejú v Európskej únii a tieto veci, ktoré sa dejú aj na Ukrajine, aj v Rusku, z iného pohľadu, ako to vnímame vy, my. Oni, na rozdiel napríklad odo mňa, alebo od nás, na Slovensku majú jednu výhodu. Môžu tie veci povedať ešte ostrejšie, ešte pravdivejšie, lebo žijú v Rusku. Čiže oni môžu hovoriť e, tie veci inak, ako to si môžeme dovoliť, do, a dovoliť my. A môžu používať aj slovník, ktorý už na Slovensku by asi neprešiel, ale keďže oni sú, povedzme to tak, na výťaznej vojenskej strane, tak e, pozdravujem telegramový kanál Mirodel a telegramový kanál Ural. Pozerajte, pozerajte nás, majte sa krásne a teším sa s vami na budúce. Dovi.